Čaute priatelia, čaká nás hitko, čo znamená, že vysokointenzívny intervalový tréning s maximálnym nasadením, chceš urobiť maximálny počet opakovaní za daný časový interval. Tréning sa volá veľmi príznačne, chyť ma, ak dokážeš. Robíme 20 sekúnd, 10 sekúnd pauza, to znamená, že za 20 sekúnd sa snažíš urobiť maximálny počet opakovaní. Ozaj sa snaž ísť na kotol, lebo len vtedy tento tréning má význam. Ak pôjdeš pod svoje možnosti, kašli na to. Nemá to význam. No má to význam, len tým pádom nerobíš hitko, ale robíš len intervalový tréning, ktorý je priznačný submaximálna intenzita, to znamená nie maximálna. Rozcvička je číslo 1, ktorá zodpovedá rozcvičeniu pred vysokointenzívnym tréningom. Ideme 8 cvičení. S minútovou pauzou po kole 8 kôl. Tým pádom docielíme úplne vrchol pyramídy. 8 cvikov, 8 opakovaní z každého s 20 sekundovou pauzou. Len sme to rozdelili do takých kôl, čiže je to trošku jednoduchšie. Ale aj tak, budete vidieť na mne, je to kompletný masakér. Prvý cvik je drep. To znamená 20 sekúnd makáme, za 20 sekúnd musíš urobiť minimálne 20 drepov. Inak chod domov. Pripravený? Časomiera? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A jedeme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A ja sa musím ísť 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, super, 21, 22, 23, 23, 23. Najhorší cvik, čo môže pokračovať po takýchto drepoch, sú angličaky alebo barbisky. 3 a idem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, musí byť 10, 10. S ľahučkou, pauzičkou, paráda. Kettlebell, snatch. Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenáct, dvanáct. Výborne. Kettlebell snatch je za nami. Ľahká oddychovička v podobe plánku. Hopa. Toto si trošku prefúkneme trúbky. Dýchaj zhlboka. Hop. 10. Jajajajajaj. Krásne poskoky vo výpade. Za ho. A ideš hop, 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 hop. Dvadsať, nech sa páči, ide sa na každú nohu. Nie je zle? Ha. Ideme Russian twist. Doberiem si túto krásnu kettlebellečku. A ideme, hop. Devet, desať, jedenáct, dvanáct, trinásť, štrnásť, pätnásť, šestnásť, sedem, osemnásť, devätnásť, dvadsať, dvadsaťjeden, dvadsaťdva, dvadsaťtri, dvadsaťštyri, dvadsaťpäť, dvadsaťšesť. Máme tu 26. Posledný môj najobľúbenejší cvik. Raster si. Raz. Dva. Opa, tri. Už opäť. Štyri. Päť. Šesť. Sedem. Osem. Deväť. Desať. Jedenáct.
Makači. Teraz až je po pauze. Či čo, zle rátam? Aj, priatelia, zle rátam, ospravedlňujem sa. 7. ešte 8. cvik mi chýba. Prepáčte, hneď 8. cvik dokončím. Zle som si to vyrátal, nehnevajte sa na mňa. Akože 10 sekundová pauza, dáme posledný 8. cvik a to budú 20 sekúnd, dáme nič iné, len krásna mŕtvola. Aby sme to urobili. 2, 3, 4, 5, 20, parada. Deadlift bol posledný 8. cvik, na ktorý som trošku zabudol. Ospravedlňujem sa, nebolo to naschvál. Čiže 8. cvik je deadlift v pekelným rýchlom tempe. Závaže si nedaj ťažké, aby si to dokázal. Teraz sa prefúkni, minútu máš pauzu a čaká nás ešte 7 kôl. A máme to za sebou. Toto tempo, čo som ti ukázal, je tempo vesmírne. Tak sa ho snaž udržať a vtedy budeš najlepší. Čaute. Parirara, parapari, rara, parapari.